Zdravím vás. Všimli ste si, ako je v posledných dňoch všetko v prírode doslova preplnené vlhkosťou a vlahou? Dážď, sneh, prípadne ich kombinácia a k tomu všetkému ešte aj hmla sa stará o to, že momentálne je vody v prostredí nadmerne veľa, kvôli čomu sa hromadí a vzniká jej stagnácia. Z pohľadu ajurvédy v posledných dňoch v prostredí silne vládne energia kapha, ktorá je ťažká, vlhká a pomalá. A túto ťažkosť a vlhkosť môžeme práve teraz v prostredí pozorovať napríklad na premočenej pôde, ktorá už nie je schopná absorbovať ďalšiu vlahu. Len sa na ňu pozrite, aká je ťažká a lepkavá. Kapha energia sa prirodzene vyskytuje v prírode a v prostredí okolo nás, podobne ako aj energie váta a pita. Kapha v prírode reprezentuje vlahu, stabilitu, vyživujúcu schopnosť a predstavuje všetko hmotné okolo nás. Ak je tejto energie v prírode nadmerne veľa, následne narastá a hromadí sa aj v našich telách, lebo naše telá sú súčasťou prírody. A chtiac či nechtiac, týmto zmenám v prostredí priamo podliehajú. A to sa nám aktuálne deje v tieto dni. Kapha energie je v prostredí priveľa. Je mokro, vlhko, všade samé blato. Čo s tým? Poďte so mnou trochu hlbšie a pozrieme sa spolu na vlastnosti, ktorými sa kapha energia práve prejavuje v prostredí. Je badateľná na prvkoch vody. Pozrite sa, ako táto hmla len tak visí a nehybe sa. A ako voda v tejto mláke stojí, neodteká a len čaká na teplo a suchosť slnečných lúčov, keď ju vysušia. Celkovú nadmernú vlhkosť v prostredí môžeme vnímať nielen na vlhkosti vzduchu, ale aj na premočenej pôde a k tomu sa ešte pridáva aj vlastnosť chladu, ktorá je tiež sťahujúca a spôsobuje skôr stagnáciu ako pohyb. A podobnú stagnáciu vytvára energia kaphy aj v našich telách. Naše myšlienky prúdia pomalšie, sme ospalí, menej nám to myslí a nechce sa nám hýbať. A v takých prípadoch nám ajurvéda radí jasne. Potrebujeme rozhýbať vnútornú stagnáciu. A to tým, že roznietime a podporíme naše vnútorné slnko, náš tráviaci oheň a budeme sušiť nadbytočnú vnútornú vlhkosť. Kým sa zima úplne skončí a začne naplno jar, situácia v prostredí sa ešte niekoľkokrát zmení. Bude znova mrznúť a bude chladno. A vtedy sa vlhkosť v prostredí veľmi rýchlo stráca a musíme si svoju vnútornú vlhkosť chrániť. Ale ako náhle sa vráti vlhké počasie s teplotami nad nulou a kapha energia začne v prostredí narastať, podľa ajurvédy je potrebné sa k sušeniu nadmernej vnútornej vlhkosti vrátiť. Veľkým prínosom to pre vás bude najmä vtedy, ak ráno pociťujete ťažobu, mávate často spomalené trávenie, či dokonca bývate zahlienení. Upečte si ráno hrianku a zjeste ju úplne na sucho alebo potretú cesnakom. Pridajte pri varení jedla na pálivom koreni alebo si len trochu zaskačte a zahrejte sa. Všetko, čo roznieti a podporí oheň nášho trávenia a dodá teplo znútra, nám v aktuálnych dňoch urobí veľmi dobre. Nadmiera kapha energie sa v našom trávení prejavuje ako zvýšená miera vlhkosti, čo spôsobuje ťažobu a spomaľuje trávenie. A táto obyčajná hrianka je v takom prípade hotovým liekom. Počujete tú suchosť, ktorá sa v nej skrýva? Vďaka tejto vlastnosti bude pôsobiť v našom trávení doslova ako špongia, ktorá po zjedení do seba nasaje nadmernú vnútornú vlhkosť. A kde nie je vlhkosť, tam nie je ťažoba a náš vnútorný oheň sa môže znova rozhorieť. Majte krásne dni.